Dobre, čaute, dneska budeme otvárať takúto Legendary Kings Česku, takže ideme na to. Super, super, to potrebujem. Aj toto potrebujem. Aha, ďakujem. Aj toto potrebujem, ďakujem. Aj toto. Dobre, ako dobre. No, mám si Gianta. Čo také? Dám furnesku. Ja by som tak potreboval Fireball. Asi tých skeletonov. Budem na level 9. Asi dám fajný. Tak. Legendary. Dobre. Dám Lightning. Prosím, nech to bude niečo dobré. Prosím. Miner? Tak tam. Dobre, super. Tak. A to bude všetko. Ďakujem.